krásny štedrý večer. Keby mi niekto povedal, že v decembri ešte budeme pásť a že to sa stane nejakou normou, tak by som na neho pozeral zatvorenými očami a neveriacky by som krútil hlavou. Ale môžem povedať, že dneska sa to stáva nám realitou a my pasieme v decembri a pasieme aj na štedrý večer. Je pravda, že prikrmujeme, ale polovičku potravy ešte tvorí normálne pasená tráva v rôznej forme, vysušená byliny. No a teraz ideme prehnať na nové stanovisko. Ja som chcel vám ukázať, že toto je miesto, kde mali sústredenie a toto je pasienok, kde pôjdeme. Hej. Možno, že to není až tak vidno, ale tá tráva je dostatočne vysoká. Je to do 10 cm narastenej trávy, niekde je viac, kde sú vlhšie miesta. A dokonca tá tráva, pokiaľ nie je mraz, tak ona ešte stále má tendenciu rásť. A to je vynikajúce, pretože nemusíme toľko prikrmovať. No a teraz idem im otvoriť. No a uvidíme, čo to s nimi spraví. Stále rešpektujú, ale už sú netrpezliví. Prvý posol prechádza na druhú stranu a netrpezlivosť. A poďme, lebo hlad je triedny nepriateľ. Takže takto pekne dokážeme sústrediť. No a potom stačí už len počkať. Teliatka sú trošku dezorientované. Jedna mini kráva tiež rozmýšľa, čo má robiť. No ale v princípe všetci sú už na druhej strane. No, takže takto sa pasie, no. Štedrý večer. Včera ešte poprchávalo, ale dneska ráno bol mraz a zalietáva sneh. Takže uvidíme, čo nám to prinesie, či budú biele Vianoce, alebo nebudú, ale každopádne teraz majú obrovskú príležitosť, aby sa napasli. Je 9 hodín ráno, ale tma ako vo vreci. Ale to je sever, no. Keď sa zatiahne, tak svetla nevidno. No, na druhej strane majú rozbalené balíky, ale vidíte, že proste pastva, aj keď tá tráva je všelijaká, zažltnutá, vyschnutá, oni to proste zbožňujú. Ja vám garantujem, že pokiaľ nebude sneh, tak túto luku nám vypasú až úplne k zemi. No a teraz vidíte, že ako majú stratégiu, keď sa dostanú na nový oplotok, tak najprv obídu vlastne celé teritorium dookola, aby zistili, že pokiaľ sa môžu pohybovať, kde sú oplotky, a tak až následne sa budú pásť. Seno pre nich teraz není priorita. Teraz proste sa dostali do potravinového raja, tak sa budú krmiť a krmiť. Takže toto sme im nachystali na štedrovečerný stôl. A dúfam, že im to vydrží minimálne 2-3 dní, že to nezapadne úplne snehom, trošku snehu ako nevadí,
Oni si budú vyhrabávať a takto slavíme spolu Vianoce. Tak všetkým želám na tento dnešný deň len to dobre. Majte sa pekne. Dovidenia.